krásnych prírodných terénov a niekde aj menej terénov, ale myslím, že dnešný takisto patrí medzi tie veľmi pekné a vyťažilo vás z toho maximum. Prosím ťa, Loran, kto si myslíš, že s rodičov je taký angažovaný, že by mi vedel vymenovať tých 7 kôl, kde boli? Čo si myslíš? No, že daj tipa. Skúsime tak na rodení nového. No jasné. Máme tu Karola, alebo nie? Máme Karola. A nie Karol, Karol podľa mňa maká. Možno krúži na trati, ešte má nejakú tú hodinku 5 minút, nech vidím na časomiere, takže asi... máme tu manželku? Manželku máme. Máme tu manželku, manželka. Aj, počkaj, ja vyrazím do terénu, počkaj, nože, kde bolo 7, 7 kôl z celej ligy? Nože, či to skúsime dať normálne takto? Čo, veľká Ida. Áno. Borovský medveď. Lorinčík. Čo bolo? Kačúr. Aby pomôžte, pomôžte. Babi nevedia, ale oni nevedeli, že odskúmajú 10 nároky, takže bude to vedeli, vedeli, lebo už mu gratulovali ráno. Potom tam boli moldavské limity. Neviem. Kačúr. A ešte? Dneska hrešná. Ja hodná a hrešná. Presne tak. Máme 7 kôl. Dobre, dobre. Gratulujeme, potleskame. Nechcel som Lorán to tak na teba hodiť, vieš, že či ty si pamätáš, ale pozri to, aký angažovaný rodičia, my si všetko pamätajú. Ja ti za to veľmi pekne ďakujem, určite by som bol v problémoch. I keď som všetkých 7 meral, ale že by som si pamätal, my chlapci si nezvykneme pamätať a to je v poriadku. Lebo potom sú počase všetky veci pre nás ako nové. Napríklad naše priateľky, manželky. Dobre, a aby sme nedali zbytočný čas, môžeme pristúpiť k vyhodnoteniu tejto úžasnej série. A opäť raz chcem spomenúť našich dvoch úžasných partnerov Color Styling SRO, a Jaroslava Čilika a takisto Army Kids Módu pre mladých Patriciu Koniovú, pretože naozaj títo dva partneri sa angažovali v každom jednom kole tejto série a pomáhali nám jednak cenami, jednak vo všetkých možných oblastiach, takže za to im patrí obrovská vďaka a samozrejme budeme odovzdávať pomocou nich aj tieto ceny, čiže Jaro a Patricia, prosím vás, pripravte sa na odovzdávanie. No a my začneme s dievčatami a opäť tými najmladšími. Takže budeme vyhodnocovať 3, nie tak ako minulý rok, absolútneho, ale budú vyhodnocovaní všetci traja, prví, ktorí mali najviac bodov. A jedna podmienka ale bola, keby ste mali náhodou zhodný počet bodov, tak prvenstvo získa ten, ktorý sa zúčastnil kola, ktoré bolo skôr. Čiže keď máte po 15 bodov, jeden z vás sa zúčastnil prvého kola, druhý až 7, tak prvý bude automaticky ten, ktorý prišiel už na prvé kolo. Takže toto je aj v propozíciách, aby ste neboli prekvapení, ako to dopadlo. Tak už nebudem ďalej ťahať čas a pristúpime k mikro 5-6 ročné dievčatá 2017-2018. Na treťom mieste sa umiestnila so 43 bodmi, zúčastnila sa, ako dobre vidím, 4 kôl a je z Eška Kompas a je ním Olivia Muláč. Olivia Muláč, tretie miesto, gratulujeme. Zúčastnila sa 4 pretekov a získala dokopy 43 bodov. Ceny odovzdáva Patricia Koniová za Army Kids, móda pre mladých. Dúfajme, že sa ti to všetko zmestí do ruky, máš tam pohár, máš tam diplom, máš tam samozrejme šampanské, no a v taške úplne úžasné veci, ktoré dúfame, že sa ti zvidú v každodennom živote. Olivka, aká si zlatá, stoj, počkaj, nemusíš všetko do ruky, nemusíš všetko, môžeš takto stáť. Ale chce si pozrieť, čo tam je. Ja si chce pozrieť, no jasné, to ja by som bola zvedavá. Ideme na druhé miesto. Poďme na druhé miesto. Na druhom mieste sa umiestnila z Bicycle Garage, toto meno tu už dneska odznelo. Má na konte 7 kôl, to znamená, zúčastnila sa všetkých kôl série. Je z Bicycle Garage, je z Genji a dneska ho skôl svoje narodeniny. A je ním Barbora Grančová, druhé miesto. Gratulujem Barborke, získala 94 bodov. Barborka. Ceny opäť odovzdal, podajte si ruky, tak to sa patrí. Cenu odovzdal opäť Patricia Koniová za Army Kids, móda pre mladých. Opäť taška, šampanské, diplom a aj trofej, tak ako sa pratí. No a prvé miesto zo 101 získanými bodmi na 7 rôznych kolách nie je ním nikdy iný ako Adelka Grančajová. Gratulujeme, Adelka Grančajová.
prvé miesto série detskej Time for Fun Tour. Mimochodom je to druhý ročník. Je to podujatie alebo pretek určený hlavne pre športovcov, cyklistov, ktorí si chcú vyskúšať, aké to je na profesionálnych pretekoch s profesionálnou časomierou a s profesionálnou atmosférou. A ja už nebudem ďalej veľa rozprávať, pretože už toho je naozaj dosť a rozdávam slovo Radkovi. Toto sú naše baby, ste skvelé. Oli! Ešte Oľuka, jeden Oľuk do poťákov, super. Baví počet dole, ale tu musíte mamičky od Rutkovia pomôcť, lebo však tášky a trofej a diplomy a neviem čo všetko a šampusy. A ideme na chalanov. Nástupienku víťazov ich vystriedajú chalani z mikrokategórie. Michalovčan, Maximilian Jenčo, Trentín. Maximovi chýbalo jedno jediné podujatie, takže šestku absolvoval. Druhé miesto, Beniakovčan, Peter Košara. Peťko Košara nemá ani jednu jedinú absenciu, obok dole. A víťazom sa stáva, predpokladám, že brácho, Michal Košara. Aký bol Michal vybejne nastúpienom, mimochodom spomeniem, že presne toto som chcel povedať, na detskej Time for Fun Tour je špecifické aj tým, že tu máme kopu dvojčat a dokonca aj trojčatá, takže toto je pretek súrodencov, dvojčat a trojčat. Ja som chcela doma vidieť, ako mamka s otcom zvládajú to, že jeden je prvý, jeden druhý, vieš? To musí byť ináč ako náročné toto. Ale ste perfektní, Maxo, Peťo a najvyššie Michal. A na tvoju poznávočku len dodám, že my sme to tam zažili pri stane, ty si mal určite iné povinnosti, ale bolo tu naplné hrdla. To sú emócie, to verím. Chalani, ste bomba, poďte dole, nech sa páči, ideme na milí baby 7-8 ročné. No, a milí dievčatá 7-8 ročné, opäť tu máme všetky tri umiestnenia. A máme tu zhodu v počte bodov, čiže tu sa musí uplatniť pravidlo, kto prišiel skôr, na skôrší pretek. Ale každopádne na treťom mieste sa z Košice Starého Mesta umiestnila Elena Repeľová, ktorá sa zúčastnila dvoch kôl a má 22 bodov, takže Elenka Repeľová, poď na trojku, trojnička je tvoja a cenu odovzdáva Jaroslav Čilík za Polo Starý SROK. Gratulujeme ti. Na druhom mieste s počtom bodov 28 a zúčastnila sa takisto dvoch podujatí, ale začala s nami pretekať až v 6. kole a preto má druhé miesto je Ela Firdová. Takže Ela Firdová, gratulujeme k druhému miestu. No a na prvom mieste z Moldavy nad Bodvou, takisto s 20. Ja mám správne výsledky, pretože... Potom sa ti prepíše, ale... Diplom ti upravíme, dobre? Moja chyba, neupozornil som na to. Diplom ti upravíme a dáme nový. Takže na druhom mieste je Ela Firdová z Vranova nad Topľou. Má 28 bodov. A zúčastnila sa 6. a 7. kola. No a na prvom mieste z Moldavy nad Bodvou, takisto 2 kola, takisto 28 bodov, ale zúčastnila sa už 3. kola a je ním Natália Kočišová. Gratulujeme Natálii Kočišovej. Dnes tu nie je, takže ceny jej doručíme. Máme to len dve slečny, ktoré sú tu a ich výsledkom veľmi pekne gratulujeme. Babi, ste super. Tak toto chceme vidieť o rok, výborne, poďte nože rodičia, im tu trošička pomôcť s tou záľahou všetkých darčekov. Ideme na chalanov milí, 7-8 ročný, celkovo ich tu súťažilo v tejto Lige 32. A na treťom mieste Miroslav Živčák, Pro Body Sport Team. Už vidím v tomto žltom tričku, v žltom drese, vážne veci sa tu dejú. Gratulujeme ti. Druhé miesto, Nathan Čík, Košice Krásna. Jaroslav Čík odovzdáva ceny a my ideme na víťaza. Nikto iný ako Moldova nad Bodvou a odtiaľ William Sikora. Jaj, a čaute. Vielko, páči sa, vyskočíš na bedňu. Pozri, takto ešte presne. Ruky si podajte, chalani. Tak to má byť. Toto je vyhodnotenie celej sezóny Ligy Time for Fun, alebo DETO, ako sme to volali tak skratkovo.
fakt to boli brutálne zápolenia. Chalani, trofej nad hlavu, aj diplomy nad hlavu, kľudne môžete. No a tu len musím spomenúť, že súboj medzi Williamom a Nathanom bol obrovský a možno v niektorých momentoch rozhodol len to, že práve na tých letných podujatiach išli na dovolenku. Čiže keby to tak nebolo, možno by boli bodové obsadenia trošku ináč, ale život je taký, treba sa oddychnúť dovolenke, takže chlapcom gratulujeme. Presne tak, také gratulácie. Ešte jednu poslucu vaši rodičia, aj s úsmevom, čo mi na to, by bolo super. Vilko tak nesmelo na mňa pozrel, že on to uspievať nebude. Poď. No poďte dalej, šups. A kým chlapci zostúpia, zostúpia na výťazov, ja načnem na kategóriu minik 9-10 ročné dievčatá. Máme tu tri slečny, ktoré sa všetky tri zúčastnili len jednoho podujatia, pretože tieto staršie slečny už majú úplne iné starosti, ako pretekať na bicykli predsa. Radka mi to potvrdzuje pochyderným úsmevom, ale každopádne na treťom mieste sa umiestnila z Košice Poľou s 15 bodmi Katarína Dohovičová, takže oplatilo sa prísť dnes na podujatie. Gratulujeme ti k tretiemu miestu. Ceny ti odovzdáva Patricia Kloniová, Army Kids Moda pre mladých. No a uvidíme, či tu máme, ale asi nebudeme mať druhé a prvé miesto, pretože na druhom mieste sa umiestnila športovkyňa, ktorá sa zúčastnila 6. kola a nie je nik iný ako Daniela Ujlaky. Takže Daniela Ujlaky, ak si tu, počkáme chvíľku, ak nie, tak ti potom cenu doručíme. Si pamätám z tej jahodnej. Áno, áno, tam bola presne tak. A kým ak je tu a kým príde, tak ja prečítam, kto je na prvom mieste. A zúčastnila sa 2. kola a volá sa Viktória Tomašuľová. Viktória Tomašuľová, prvé miesto, má 15 bodov a zúčastnila sa jedného podujatia, konkrétne 2. kola. Predpokladám, že asi tu tiež nebude, takže poprosím ťa, Katarína, vychutnaj si toto víťazstvo. Tretie miesto je tvoje, celý stupienok je len tvoj a blahoželáme. Super, gratulujeme ti. Ideme na chalanov v kategórii mini, to tiež bude, že 9 až 10 roční chalani. Tí chodili pravidelnejšie na ligu. Tretie miesto, Tony Gumaň, Time for Fun, Moldova nad Bodvou. Toto je strojčiek, Tony. Tony, dobre. Dobre to máte doma, týko, kto to musí byť dobrý. Dobrá športová atmosféra v tej vašej Moldave. 6 podujatí. Takisto 6 podujatí aj jeho bráško, Tobias Gumaň. Logicky, keďže sú to dvaja z trojčiat na stupienku víťazov, to je super bilancia. A neskončil ich tretí brácho niekde Nie, trošku väčší odstup mal, ale takisto je veľmi šikovný každopádne. No títo dvaja si to jednoducho medzi sebou rozdávali a kto bude lepší, a to vidno aj na počte bodov, pretože rozdiel iba jeden jediný bodík, to je fakt maličko. Tak a víťazom sa stáva Michalovčan Alex Ragan. Za Liberty Semper Michalovce. Mimochodom, Liberty Semper, nezisková organizácia, takisto našim partnerom, ktorý bol na niektorých, teda na viacerých z našich podujatí, za čo im veľmi pekne gratulujeme. Len pár slov o nich. Liberty Semper starajú sa hlavne o to, aby sa dostali k potravinám aj tí, ktorí to majú trošku ťažšie. Takže Alexo Raga, gratulujeme k prvému miestu. Super ste chalani, bomba, ako také sa usmíva. Ako sa usmíva ten Alex, jeho to musí fakt veľmi tešiť. Bomba. A šups, poďte dole zbedne a my ideme na baby však. Áno, ideme na dievčatá, mladšie žiačky, 11-12 ročné. Takisto máme obsadené všetky tri pozície a dúfam, že tu budú, ak nie, nič sa nedieje. A na treťom mieste sa umiestnila z Humenného Julianka Saláková. Takže Julianka Saláková, tretie miesto. Zúčastnila sa 4. kola, dobre vidím. A pravdepodobne tu asi nebude, pretože dnes nepretekala. Nevadí, druhé miesto Michalovce, Noemi Gombitová s 15 bodmi zúčastnila sa 2. kola.
a vyzerá, že tu takisto dnes, ale nie, nevadí. No a na prvom mieste z Košíc, pretekárka, ktorá sa zúčastnila 4 podujatí, má 60 bodov na konte a je ním Sofia Tomiterová. Sofia, gratulujeme ti k prvému miestu. Úžasný výkon, si veľmi šikovná. Dobre, Sofi, máš Instagram, prezraď mi? Nemáš ešte, a Facebook? Dobre, to je super, to sa pýtam ešte skoro však, ale chcela som naznačiť aj mamka, aby to radšej dala aj na výšku, lebo preistol to, kebyže to chce niekde zverejniť. Dobre, super, gratulujeme ti, Sofinka, tak drž sa, všetko dobré, aj do budúcna. My sa ideme venovať teraz mladším žiakom, chalanom. 8 ich tu súťažilo v celej lige. A tretie miesto si vybojoval Rastislav Kantor. Najmladší z celého stupňa víťazov a neviem, čo tu vôbec máme. Ideme na druhé miesto. Luky Tomáš, Michalovce. Tiež neviem, ale viete, kto tu určite bude. Prvý z tejto kategórie, Šimon Žiak. Šimon, nech sa páči. Gratulujeme, Šimon, ty si teraz normálne môžeš tak poprešlapovať na tom prvom mieste, vieš, normálne, celé len tvoje. No už sa usmieva, to je super. Ja medzi tým spomeniem, kým sa Šimon odspotí, kým spravíme pekné spomienky. Neodchádzajte ešte, ak máte chuť a my by sme boli veľmi radi, chceli by sme si so všetkými pretekármi spraviť ešte takú spoločnú fotku ako organizátori, čiže všetky deti, nechoďte ešte preč, počkajte trošku a spravme si spolu jednu fotku. Dobre, tak áno, určite ešte family picture by tu mal byť. Ideme my na starších žiakov, poďme najprv na baby, lebo tu ich máme dve. Áno, máme tu konkrétne dve. Jedna slečna sa zúčastnila jednoho kola, konkrétne prvého vo Veľkej Ide, aj ním Martina Kopčáková. Neviem, či tu bude. Dobre, máme tu zástupcu, povieš nám aj meno? David, takže David prevezme za Martinu Kopčákovú cenu za druhé miesto. Gratulujeme Martinke. No a prvé miesto z Košíc, Štefania Daňková. Štefi sa zúčastnila 4 podujatí a bojovala. Ja spoza pultu časomieru som to všetko videl na vlastné oči. Veľmi šikovná dievča a nevzdala sa, aj keď na výraze tváre už bolo vidno, že... nevzdala sa a dala to až do konca. Gratulujeme ti, Štefi, si úplne skvelá a úžasná a dúfame, že sa zúčastníš aj ďalších našich podujatí. Presne tak, aj ináč, ceny sú super. Števka, ty vieš, že si vyhrala mikroskop? Wow, super, že hviezda v škole normálne. Dobre teda, ďakujem veľmi pekne, nikam nám ešte nechoďte, ešte zostaňte potom na záverečnú fotku. Števka, ty si tu zabudla polovicu svojich cien. Ty si super skromný. Poď si zobrať. Tak postupne a poď si, to sú tvoje, vážne. Áno, to je všetko tvoje, Len nemáme takú veľkú tášku. Zlaté skromné to dievča normálne, počúvaj, na to Števka naša. Ideme na starších chalanov, tretie miesto, Damian Belvilagua. Áno, ja som s tým mal takisto problém. Jednoducho Damian, tretie miesto z Blatných Hranier, ak si dobre pamätám. Neviem, či tu bude, alebo máme zástupcu. Ak nie, nevadí, ideme na druhé miesto. Dobre, poďme druhé miesto. Druhé miesto má Dávid Sedlák z Košic. Dávid Sedlák, nech sa páči. Dávid, čo krč nechytil? Ja už som si všimla, že teraz tu chodil. Či čo sa stalo? Nože, prezrať Dávid. Koleno ti začalo boleť na konci, no ty si šetri tie kolená, počúvaj. Víťazom sa stáva opäť z Košic, Patrik Petro. Patrik, nech sa páči. Šup si hop si na prvé miesto. Toto sú starší žiaci, to už sú vážne pubertálni chalani. Tu už začínajú byť zaujímavé výkony, lebo teraz prichádzajú ich zlatý vek, tu sa to začína, nie? Keď ten výkon brutálne bude stúpať a oni budú hviezdiť na týchto podujatiach. Vám gratulujeme, chalani, to bol druhý ročník Deto Ligy, naozaj Ligy, ktorá je robená s veľkým srdcom. A pekne si to povedal Lora, mi sa to veľmi páčilo, že pre laikov alebo pre amatérov s profesionálnou časomierou, s profesionálnou atmosférou. To je krásne. To je podľa mňa super. A poďme všetci sa odfotiť, jedna krásna fotka. Taká... Počkaj, špeciálna cena. Áno, opäť sme potvrdili, že muži zabúdajú. Pretože tu máme jednu špeciálnu cenu pre jedného špeciálneho pretekára.
a nie je ním nik iný ako Ivko Ragaň. Poď sem medzi nás, Ivko, cena je pre teba, čaká ťa stupienok, ten najvyšší, tak poď si prevziať. Kľudne môže zostať aj na bicykli. Je to úžasný pretekár, ktorý to nevzdáva aj navzdory a ťažkostiam. A gratulujeme ti k tejto špeciálnej cene. A toto si zaslúži mega potles. Ale že mega potles. A chcem spomenúť, že pre Ivka viete nájsť na našej webovej stránke a takisto facebookovej stránke podujatie akciu, volá sa Pomoc pre Ivka, kde môžete tým, že športujete, vyzbierate nejaké peniažky, aby sme Ivkovi vedeli zabezpečiť na lieky, ktoré sú neskutočne drahé a ktoré sú potrebné pre jeho ďalšie fungovanie a aby mohol chodiť na naše podujatia samozrejme. Takže na stránke www.timeforfun.sk alebo na Facebook stránke Time for Fun nájdete podmienky pre pomoc pre Ivka. No a v podstate ja už len spomeniem rýchlo partnerov a potom ti odovzdám slovo. Čiže celú sériu detskej Time for Fun Tour, v skratke DETO, chcem veľmi pekne poďakovať našim partnerom Color Styling SRO, Army Kids Moda pre mladých a samozrejme Liberi Semper, neziskové organizácie a mnohom ďalším opciám a priestorom, kde sme tieto podujatia mohli zorganizovať, ako napríklad Bicycle Garage. Samozrejme, vďaka patrí aj grafikom, ako je FTM Grafik, ktorý pripravil pre nás tieto medaile, ktoré sa mimochodom dajú pospájať za celej série. Takže tých partnerov je naozaj neúrekom za každé kolo, sú na našej webovej stránke. Každopádne im veľmi pekne chcem poďakovať a týmto uzavrieť celú sériu detskej Typhoon Fun Tour a uvidíme, ako to bude ďalší rok. Budeme sa na vás veľmi tešiť a ja odovzdám vás. Ďakujem pekne, poďte sa fotiť. Nože, poďte všetci túto vstupienku víťazov. Máme tu všetko, čo potrebujeme, snáď áno. Lorán, ty tu nesmieš chýbať, poď prosím ťa. Ja vám to tu takto nastajlujem. Všetci, ktorí ste boli nejakým spôsobom účastní tejto peknej ligy, babi, vy tam nesmiete chýbať. Šup, poďte. Naozaj úplne všetci, aj ktorí ste sa umiestnili, aj tí, ktorí ste súťažili, fandili, presne, aby ten vy nám tam chýbate o rúka, pohľad láska. Poďte, naozaj zháňame všetkých, ktorí boli súčasťou Time for Fun ligy. Kubi, tu sa pozeraj, Kubko. Kubi. Je, vy ste ale pekný, tak toto bude jedna fotka, krásna, do rodinného albumu. Nech sa páči. Aha, pohár nemá, a to Olivka nemá pohár, tak toto je. Kuk tu! Ale to naozaj, akože, ako detská vedia proste prežiť tú emóciu, tak toto nevie nikto naozaj, to je úžasné.